Je váš vankúš starší ako 2 roky? Otestujte ho. Ak sa takto ohne, je čas ho vymeniť. Dormeo má riešenie. Široký výber vankúšov pre každého. Dobrý vankúš drží vašu hlavu, krk a chrbticu v rovnej línii. Či spíte na chrbte, na boku alebo na bruchu. Tak sa ráno zobudíte bez stuhnutia a bolesti. Žetina. Aha. Vyberajte podľa spánkovej polohy, typu postavy, vzhľadom na zdravotné ťažkosti, alebo proste podľa toho, čo máte radi. Klasický vankúš, ľahučký, nadýchaný, útulný, ako by ste spali na obláčiku. Vhodný pre všetky spánkové polohy. Prečo si ho vybrať? Jeho mäkkosť a výška sa vám prispôsobí. Hypoalergénna výplň Wellsleep sa dá vyberať aj doplňať. Takže tí, ktorí spia na bruchu, si z neho môžu urobiť placku a chlapi so širokými ramenami si zase hlavu pohodlne zdvihnú. Jednoduchá údržba. Celý vankúš je pratelný, bude vždy čistý a voňavý. Je cenovo najdostupnejšia voľba. Dormeo vankúše vždy ponúkajú niečo navyše. Napríklad úpravu aloe vera pre extra jemný dotyk na pokožke, 100% bavlnu alebo prírodný bambus. Prirodzene jemný, priedušný a šetrný k vašej pokožke. Anatomické vankúše z pamäťovej peny. S Bohom bolesť krku. Ideálne pre vás, ak spíte na boku alebo na chrbte, trpíte bolestiami krku alebo ramien a potrebujete silnú ergonomickú oporu a máte radšej pevnejšie, stabilné pohodlie. Anatomické vankúše môžu tiež prispieť k zmierneniu chrápania. Hybridné vankúše spájajú mäkkosť a pohodlie klasických vankúšov na jednej strane a ergonomickú oporu na druhej. Hybridné vankúše sú bezpečná voľba pre tých, ktorí chcú oboje alebo sa nevedia rozhodnúť. Dormeo Air Smart je vankúš s ocenenou OctaSpring technológiou, ktorá sa používa aj v letectve a vesmírnom priemysle. Takže viete, že pohodlie je naozaj svetové. Ak vám je v noci teplo alebo sa potíte, chladivé vankúše Dormeo sú pre vás. Chladiaci poťah a pamäťová pena s PCM technológiou reagujú na vašu telesnú teplotu a príjemne vás chladia počas celej noci. Vankúš medzi kolená. Aká úľava pre vaše telo. Skvelá voľba pre uvoľnenie chrbta a bokov, dokonca aj pre budúce mamičky, keďže odľahčuje tlak na kríže a kolená. Cestovné vankúše. Pre pohodlné zdriemnutie aj na cestách. Tak šup, skontrolujte si svoj vankúš a ak je čas ho vymeniť, kliknite na dormeo.sk alebo sa zastavte v našich predajniach Dormeo Home. U nás si určite vyberiete. Dormeo vankúše už za 19,99 €.